Ríska sa vyšplhala vyššie a srdiečko jej zaplesalo. Vonku, opreté o pletivo škôlky, stáli stromčeky v rade ako vojaci. Jeden krajší ako druhý. Však ja ťa dostanem. Zasmiala sa Ríska pod fúzikmi a hneď na Hafana spustila. Sedíš si, funíš, chlpáč, huňač, papuľáč. A pritom ti na druhej strane škôlky divoké prasiatka podrili ohrádku a pozvali aj Danielov, aby si pochutnali na mladých vetvičkách. Celý les má z teba zábavu, slintáč. Ale keď hneď pobežíš, ešte ich vyženieš a kožuch im vyprášiš. No tak nestoj, upaľuj. Ako to kapitán počul, Ríska na neho zatlačila trochu ako pán poľovník. Zahrabal labami, až lístie lietalo a celý pobláznený hneď vyrazil okolo pletiva na druhú stranu veľkej ohrady. Ríska sa uškrnula, pomyslela si niečo o hlúpých Hafanoch, obzrela si riadok smriečikov, zobrala ten najmenší a najkrajší a okamžite utekala preč.